Len ja som Sofii aj proste Ele rozprával, že mám vás rád. Ja som rátal s tým, že ani s jednou. A potom som sa bil po hlave, že to len mne sa môže stať pred celým Slovenskom. A čo? On tam sedel v spovednici a úplne, že ja sa neviem rozhodnúť. Ešte ja budem proste za hlupáka pred celým Slovenskom. Medzi dvoma raketkami. Ty máš teda problémy, šéfe. Sofia a Igor sú farmári, Laura tiež farmárka, takže som sa rozhodol, že si ju tu na chvíľku posadím, ale nenadlo, nebojte sa. Veď v poslednej dobe stále spolu točia, takže žiadna novinka tu nie je. Nie, stále poviem tvrdiť, že to bolo akože najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla spraviť, že som tam šla. Ale našla si lásku. Áno. Bývalo. Oni sa No. poznali. Fakt? Však, Vonku. no veď áno, lebo tam začala vlastne... Takto vy ste sa poznali pred farmou? Áno, my Samozrejme, že tento nápad zavolať si ich bol Laurin, OK, ale vlastne ako moderátor by si mal niečo naštudovať. sme sa stretávali, my sme sa spoznali 25. decembra. My sme sa vlastne potom stretávali asi mesiac a pol. Ja som slečnu poznal už veľmi dlho. Som bola jeho crush. Ona veľmi... By the way. Tak bola crush. Na farme bola Sofia nevýraznou postavou, ktorá dolezala za Igorom. Prišla tam kvôli nemu, bola tam kvôli nemu, lozila za ním, potom bola súčasť ľubostného trojuholníka a tam to skončilo. Nič tam také nespravila na tej farme. Čo si napísal? Čo bol ten opener? Daj nám trošku. 0,15 na bare. Počkaj, však ty nevieš. To sme už počuli miliónkrát. Ešte aj ľudia, ktorí by nepozerali farmu, určite toto zaznamenali. Nič z Lebo my sme toho. sa stretli na bare, my sme sa akože stretli akože v bare, ale teraz ja som nevedel, či ona Ale si tak v rohu, vieš? Ona sa nejakým štýlom stránila, ale aj tak na druhý deň už došla za mnou potom, takže... A ty si teda mala vtedy niekoho, alebo nie? Nie, ja som bola, akurát vtedy to bolo, ja som bola mesiac a niečo po rozchode. Okay. A prečo si myslel, že je obsadená? No lebo došli za nami nejakí kamaráti. Jasné. Nejakí kamaráti. Dobre, stretávali sme sa nejakým štýlom a ona mi zlomila triediečko. Áno. Stávali sme sa nejakým štýlom. Akože veľmi teda, že akože ja som bol veľmi dlho sám a nebola... Ale ako ti zlomila srdiečko? No, lebo sme sa stretávali akože dosť aktívne, akože bolo to dosť také akože pekné jedno s druhým a z dňa na deň proste to bolo, že bám, konec. Že nula. Si ho strihla. A ja som vedela, že proste v tom čase by som mu nedala to, čo proste by on chcel a čo by potreboval. Ale ty si to takto mi to nepovedala, vieš. Že tieto drísty proste nevieš, čo máš povedať, nechcela si ho vtedy. Myslím si, že toto bola skutočnosť. Dvojbodka. Stretli sa na bare. Ona bola po rozchode čo robia ženy. Čo urobila Ela po rozchode? Katla všetko, chcela si užívať život. Presne to si myslím, že aj Sofia chcela urobiť, chcela si užívať život po rozchode, po láske. Prečo by si hneď mala brať na krk nejakého chalana, ktorý ju stretol v bare? Nevidím v tom najmenší dôvod. Takže možno chlapec si myslel príliš veľa o tom, čo majú medzi sebou. Možno si nahováral. A reálne si myslím to, že Igor bol dlho sám, on dlho nemal frajerku roky. Áno, však frajerku mal veľa kamarátiek. Takže myslím si, že Sofia tiež išla tým smerom, že teraz sa bude kamarátiť, teraz sa bude stretávať s kamarátmi a nebude riešiť žiadnu lásku. No však Ty si mi proste z dňa na deň proste, že bám, konec mánov, takže vieš, že dobre, ja zlomené triediečko, že akože... Bol také, že si možno nebola pripravená ešte? Nebola som vôbec pripravená na to celé. Že ghostla. Hej, že nie, že tak sa smeješ, vieš, tak akože je to tak, lebo proste viem byť taká, že viem ti proste, že neodpísať, že vôbec. Lebo nemala záujem. Keby mala záujem, mu odpíše. Keby mala záujem, mu volá. Keby mala záujem, urobí všetko preto, aby sa stretli. Napadne, nenápadne, niekde. Akože... Vieš, a to bolo, že proste z toho krásneho celého. Keď to ona považovala za krásne, tak nevidím dôvod, prečo by to Katla. No. A ešte ďalšia otázka. Laura tam robí čo? Zatiaľ, čo tam ona spravila? Rehoce sa tam jak koza. Toho krásneho Pascal, takže ešte v pohode, hej. Ale už ste spolu, už ste v pohode, vieš. Hej, Ešte ale by boli ona to opisuje takto, že akože je úplne v pohode, ale pritom vieš, že my sme boli, že ja po Lebo 7 každá rokoch, mince má dve strany, vieš, ty tú stranu berieš zraniteľnejšie, lebo ty si bol ten, ktorého to bolo, vieš, ty si bol ten zranený, ale ja som to brala tak, že v tom čase som sa topila v extrémne hlbokej vode a nevedela som sa proste... No ale motala si ma, vieš. No však áno, ale ja som sa ti priznala potom na farme, že áno, že bolo to hrozné z mojej strany. Maximálne. Ale čo chcem len povedať, Ja sa z toho tiež svojím, jak to bude vyzerať. Laura sa chcela dosať reči, bohužiaľ, nevydal. Ináč, ja si pamätám, že keď Sofia prišla na farmu v ten deň, ešte deň predtým, alebo tak nejakú blízku dobu predtým, Igor hovoril o chalanom, o nejakej babe, s ktorou sa stretával, ale hovoril o nej v nejakom negatívnom ponímaní. Hovoril, že ako mu liezla na nervy, ako si veľmi domýšľala a neviem čo všetko a úplne tak negatívne o tom rozprával.
Ja to skúsim nájsť, keď to bolo, neviem, či sa mi to podarí dohľadať, ale to bolo vtedy od tejto Sofii. Rozdiela mi, čo to prežil a hovorím, 7 rokov som bol sám a že akože žiadna ma nedokázala nejakým štýlom takto, že nie, že akože, že by mi neodpisovala alebo tak, ale že by mi takto ublížila, vieš, že akože takto ma to zasiahlo. Ale Alebo možno sa s ňou stretával. A stretával teda bez všetkých tých vecí, na ktoré narážam, áno. Ale normálne sa s ňou iba stretával ako s kamarátkou a on sa chcel s ňou stretávať viac ako len s kamarátkou, s nejakými benefitmi, ale to už nevydalo. A ona keď ho katla, tak on bol nasratý kvôli tomu, že vlastne jemu to ani nevydalo. To, čo chcel, jemu nevyšiel plán. čo sa teraz zmenilo na farme? No a my sme sa vlastne potom utlo, my sme sa možno, že 2 mesiace nevideli. Vieš, už som vedela, že sa točí farma. A videla som, že si proste nepozerá moje storky, že mi nereaguje ani že srdiečko nič, No, chcela som sa k tomu niečo vyjadriť, ale nechám ju dopovedať a tak sa vyjadrím. vieš. A píšem jeho najlepšiemu kamarátovi, že nemusíš mi Že rozprávať. on musí byť proste Počkaj, mega a niekde odcestovaný. Neexistuje, že by reálne proste už nemal záujem. Že on musí ale byť, tak niečo stále sa tak- muselo stať. A ja som odpovedala aj on mne odpovedal, že stále sme akože vedeli nejakým štýlom o sebe, hej. Potom to úplne nekazli, proste si písali, len sa spolu nestretávali. No a píšem jeho akože dobrému kamarátovi, že nehovoríš mi, že teda, že kde, ale že či je niekde Igor. A on, že hej, tak mne bolo hneď jasné, že akože na farme. Potom To je rada do budúcna, hej? Rada na zlato. Keď vám nikto neodpisuje a točí sa farma, tak ten niekto bude na farme. vlastne o 2 dní na to mi volali o farmu. Že to už bolo to, že už sa dalo vonku, že kto je na tej farme. Takže už som to vedela. No a teraz... Keď si vedela, že na farme ťa čaká Igor, ktorého si ghostla. A... vec. A neviem, že či mám povedať, že teraz, alebo potom, a už keď som vám povedať. Že akú vec? Keď sme boli na tej hre, tak Igor s Elou sa bavili o tom, že Igor to má že ti nechce len ubližiť a Ela mu vravila niečo, že si všimla 2 roky dozadu, že jej olajkoval fotku a Igor z toho celý napichaný a predtým, ako si prišla, jej basničku skladal a nemám rada túto neferovosť. A on sa aj vyjadril pred chalanmi, že ty si minulosť a Ela je budúcnosť. Keď sa takto vníma, tak klobúčik dole. V niektorých veciach si uveril, to som povedala vlastne, až aj keď som šla tu, vlastne videla možného vizitku a takto. Nechcela by som Sofke nejakým spôsobom mať srdiečko, alebo že čas na to je to povedať. Alright. No, nech sa nikto nehnevá, ale ono to tak aj bolo. Ja sa nikoho nezastávam. Ale Igor bol namotaný na Elu. Očividne. Hľadal jej básničku, bol do nej zaľúbený, išiel po nej. Potom už aj Rišo. Obidva išli hej po nej. Zrazu došla Sofia. Igor stále išiel, on neriešil ani Sofiu. Sofiu dal ako keby bokom, aspoň to, čo bolo na obrazovkách. A išiel za Elou primárne a tak to aj bolo, veď tam sa diali aj veci a pri Sofii sa veci nediali. A povedal, že Sofia bola jeho minulosť a Ela je jeho prítomnosť a že on sa nemôže ohliadať do minulosti. To proste bolo na obrazovkách, to aj povedal. A nebolo to zostrihané. Nepovedal možno, že ju má na háku, až tak. Bolo to zjavné, keď ju tam ignoroval. A chodil iba za Elou. Lebo ja som nikdy nepovedal, že mám piči. Nikdy. To nikde nemajú, nikdy som to nepovedal ani nikdy. Proste ja som ju naozaj mal vždy rád, vždy som chcel pre ňu iba to najlepšie a za tým si stojím. To, že som Vieš, on nevedel... nepovedal, že ju má piči, ale rozhodoval sa tam medzi dvomi, takže to bolo také. Laura prehovorila k veci. A je to pravda. On sa nerozhodoval medzi dvomi. On tam mal 2, lebo druhá prišla na silu. Igor by si nezavolal Sofiu na farmu, že a poď, budeme tu spolu. Nie. On tam mal Elu. Lebo také on má kamarátky určite aj v bežnom živote, že za ktorými chodí a i keď nemal vzťah 7 rokov, ale beha tu, beha tam, beha sem tam, hej? No a vlastne Sofia sa mu tam natlačila a on nemal 2, on sa nerozhodoval medzi dvomi. On sa rozhodol pre Elu. Tam to zjavne povedal, lenže Ela nevydala, ona povedala, že by s ním nemala nič. Pritom miliónkrát mu povedala, aké má oči a čo by s ním porobila, ale 2 tam proste nemal. On chcel Elu. Ja som sa, to je tiež hlúposť, lebo tam sú aj zábery, ja som sa nad nikým nerozhodoval. Však nie! Laura! Nie, to nebolo žiadne rozhodovanie, tam iba išlo o to, že emócie tam nejaké boli a... Teraz by to s ňou asi vyšlo. Pomoc? Jak to myslíš, akože teraz, keď to máš také 2 rušivé elementy, že? Tak proste, že nevieš. Zofiou som bol Sofii pred pol rokom. Do Sofii mám proste také staré spomienky, ich obe veľmi, veľmi rád. Je to také komplikované. Sú strašné baby. Player, asi by som bol spokojnejší, keď to iba jedna takto super baba a sú tu 2. Čítame plánku, dáme si. To takto ťa lastriali, ty kokos? Dobre. Ale kde by to nastrihali? Veď takto to aj bolo. Veď on išiel tu, išiel tam.
a rozhoduje nejakým štýlom. Ja strašne vyčítam, vieš? Jednou má spája minulosť, s druhou prítomnosť. Presne to povedal. S jednou ma spája minulosť, s druhou ma spája prítomnosť. A on to potom ešte raz alebo dvakrát zopakoval. A pekný chlapec, čo ti poviem. Ďakujem, Ebi. Ďakujem, aj ty si pekný chlapec. To ešte len príde. Som to som bol. No. Strašne veľa som sa uvedomila a strašne viem, čo sa má životovom vonku. No ráde ťa. To je aký náš popičík. Ja ťa mám rada. A my mám taký dôbovský mužov pri sebe, ale ja to mám tak čisto medzi vami. A Igor, jakých dvoch? Ťa mám veľmi rada aj Liška, hej? Tak to proste bolo. To je jeden večer, chápete, to nestriehajú teraz 2 týždne, to striehajú jeden večer. Strašne ráde ťa vidím, to, že tu je Sofia, je to pripravené tak. Vieš, ona ho čakala na tých schodoch. No dobre, Lauri, ale čo bol na... Že Sophie ho čaká na schodoch, kým on si niečo vraj ide vybaviť. A on si vybavuje vlastne Elu. Toto vidno, on ju proste má na háku, tedy na farme, a ide za Elou. Lenže áno, ono sa to časom všetko zmenilo, keďže Ela mu dala jasne najavo to, že ona má radšej Ríška a že s ním nechce mať nič. Tak samozrejme, radšej jedna ako žiadna. Radšej Sophie ako nikto. Najlepšie na tom, ja som akože nejak mi to celý čas, akože som to tak akože nevnímala nejako veľmi, že až takto veľmi to je, ako to teda bolo. No a sedela som teraz na rozhovore, niečo sme chodili každý deň a oni, že no, a čo ten váš trojuholník? A že čo? Sophie šla na schvál na farmu kvôli Igorovi. Došla tam a on sa rieši s Elou. Môže to rozhoral našu buka? Nie, vieš, ja som tam už bol dlho. Vieš. A nejaké akože... Naozaj, ja som zabudol, čo je vonku. Ale 2 hodiny nie sú dlho. Čo? Veď to bol hneď, ak si prišiel, to bol ten večer. No a čo s tým? Len ja som Sophie aj proste Ele rozprával, že mám vás rád. Ja som rátal s tým, že ani s jednou. A potom som sa bil po hlave, že to len mne sa môže stať pred celým Slovenskom. A čo? On tam sedel v spovednici a úplne, že ja sa neviem rozhodnúť. Ešte ja budem proste za hlupáka pred celým Slovenskom. Medzi dvoma raketkami, ty máš teda problémy, šéfe. On zistil proste v priebehu to, Sophie ho chce. To vedel. Lenže on nechcel v tom momente Sophie, chcel Elu. Potom časom zistil, pri tom jednom rozhovore, že tam je niekto tretí, áno? A on čo? Kto? Ona, že má Ríška rada. Tak to bol sklamaný a vtedy si uvedomil, že Ríška má asi radšej ako jeho, čiže on by ostal na ocot a tak zmenil taktiku a vybral si Sophie. Môžem sa rýchlo vycikať? Jasne, bežte cíkať. Tak idem čukať. Hej. Už sú preč, ty kámo, toto je vesel. Že ono to je akože tak, že... Král. Ale player, ne? Ono to je zrobené tak, že akože Ela mňa nechcela, ja som chcel ju, ona chcela mňa, vieš, na kokot. Lenže pri tom pičovina Ela... Piči bola do mňa. Nechal si sa úplne dojebať, podľa mňa si, akože dobre, súbežne riešiť 2 čáčky a pičovina, ale akože čo? Tak Ela je dobrá, A potom prišla slečna a chápeš, ide do teba bomby, jak ťa chce v živote a ty nevieš, že o čo go, vieš. To sú problémy teda. Masáker, vieš, a teraz... Ticho! Si chudák myslel, že oni vypli to nahrávanie. Buď to povedal na svoj, to si nemyslím, lebo zase zranil Sophie, ako ten Igor, ja neviem, kde nechal nejakú empatiu, nejaké rozmýšľanie. Ja by na Sofínom mieste kašľam na to. Idem si vybrať nejakého normálneho chlapa, lebo toto je taký red flag ten Igor, že to je... Čo znamenáte jeden pre druhého? Že to by ste si vedeli povedať možno takto, že je to OK? Že... Ja viem. To som ešte takto sa než nepýtal, takže bolo to zaujímavé. Láska, všetko, lebo proste to, čím všetkým sme si museli prejsť, že by sme proste vedeli tu teraz sedieť, tak to je, že proste masaker, to by sa nám nestalo podľa mňa ani v žiadnom inom vesmíre a to... Sú také sračky. Tým, čo sme si museli prejsť, to je jak keď 15-ročná má depresie a vypisuje statusy na Instagrame alebo kade tade, že najprv si obuj moje topánky, aby si vedel, akou cestou som si prešla. To sú aké blbosti. Čo máme, 15? Čím si oni prešli? Oni si ešte len prejdú. Oni si prejdú, keď bude nevera, keď bude manželstvo, keď budú deti, ak by sa k tomuto všetkému dopracovali, vtedy si prejdú rôznymi situáciami a potom uvidia, že čím si všetkým prejdú a keď potom všetkom zostanú spolu, tak sa im zatlieskam. A teraz som rozmýšľať, čo povie akú blbosť. No ja akože súhlasím a takisto mám akože niečo trošku iné, že áno, my sme to zhodnotili tak, že keby nebolo to zlomené triediečko, nebola tá farma, tak spolu nie sme. A naozaj nám to funguje úžasne vo všetkom. A ja akože, no tiež je to všetko, akože naozaj, že ja som dlho nemal som nikoho, nikdy som... A ideme zase tú istú rozprávku, zase o sebe, ekocentricky, o sebe. Áno, keby toto nebolo, keby nebola farma, tak nie sú spolu, lebo na čo by boli spolu, keď ona mu vadila, alebo on jej vadil. Nech ktokoľvek odstavil kohokoľvek,
Nechceli byť spolu. Teraz sú spolu, predpokladám kvôli číslam. Budú mať spolu rozhovory. No, časom sa rozídu. Zase to bude jak Bachelor, keď je ruža pre nevestu, že budú spolu a nebudú spolu. Proste, nie im to vydrží, veď super, ale nemyslím si, že toto je úprimné. Nevedel, čo to je. Mať akože lásku, niekoho, komu sa vraciať, niekto, komu chýbaš, máte naozaj rád. A u nej, ona mi to naozaj dala, že naozaj jej ja verím, že ma ľúbi. A to je pre mňa oveľa viac, ako to, že ja ju ľúbim. A myslíte si, že Ona, že ma ľúbi oveľa viac, ako že ja ju ľúbim. To úplne aj takto vidí. toto môže byť životná láska? Že myslíte si, že to môže byť do konca života? No, my sme to ešte jeden point nepovedali a to je ten, že vlastne ona v máji, keď sme si písali, tak... A zasnúbená. No. Ty si bol zasnúbená? Počkej, vy ste zasnúbení? No. Ale akože do ryti mi to ušlo troška. No, ešte ideme nie ďalej. ešte bol. No, hej. OK. Wow. Mácha s tým prstínom, všimnite si proste, keď si to pozriete spätne už druhýkrát, ten ich rozhovor, tak zistíte, že ona tam v kúse natria sa s tou rukou, aby bolo vidno ten prsteň. Ale akože aj tak je to sračka. Čo? OK. A kedy to sa dá von? No, chceme ísť za mesiac na dovolenku a tam to chceme, no. OK. Sorry. Som nevedel. Strašne sme ich dali teraz, čo Ani my sme to tieme. nevedeli. Wow. Ja, že nie si zasnúbený, tak dobre sa... Videli A sme čo to. to je za prsteň? To som dostala na narodeniny. Úplne trápne. Ona by aj chcela, aby bola zasnúbená, lebo ona ho prirodzene tlačí do niečoho takého, že už sa usadiť a možno, že rodinu mať a tak ďalej. Ale to deje, to Igor ešte po tých 7 rokoch, čo bol sám. Však koľko má rokov pre Boha? Však Igor má 23 rokov. 7 rokov bol sám. Čiže bol sám od 16. A to čo mal? Prvú frajerku 15 alebo čo? 15 bol do 16 s nejakou frajerkou, odtedy je sám. Tak tu teraz budeme robiť. Chápete, ono to je rozdiel, keď povie žena v 30, alebo teda keď povie človek v 30, že je 7 rokov sám, od 23 povedzme, alebo keď povie v 35, že je 7 rokov sám od 28, keď povie 23-ročný chalan, ucho, že 7 rokov je sám od 16. Ja už úplne viem, čo mi pripomína, to je oblečko Gomeza z Adamsovcov.